už toho bolo tak veľa, že si pristúpila ku kroku číslo 2 a to je pomoc. No mne sa toto začalo... Keď sa narodila druhá. Hej, keď sa narodila druhá, už bolo toho na mňa strašne veľa, že hovorím si, toto sa nedá zvládnuť, to proste nedám. A my sme si potom tak s mužom spravili výlet, že... Iba vy dvaja. Iba my dvaja. Že tú mladšiu som dojčila iba do nejakého 9. 10. mesiaca, potom som ju odstavila a ona keď mala 10 mesiacov, tak sme išli spolu na 4 dni preč. Pozor, áno, boli u babiny, z mliečka papala mliečko. Niekto by povedal, že preboha 10-mesačné dieťa by nikdy nenechal s nikým. Ja som si hovorila, je tam tá Anička, čiže má tam sestru, akože že také opustenie to nie je hrozné. A boli sme na výlete v Madride. 4 dní sme boli preč. Jasné, že som si pozerala videá, však, lebo nie je krajšie dieťa, ako keď ti ho pošle niekto, kto ho stráži. No je ticho, iba sa pozerá. Usmieva sa, teší sa, lebo však oni ti nebudú fotiť, ako plače, jasné, vieš. Jasné. Takže ty si tak hovoríš, že mala by som tam byť s nimi. A že, aj ti bolo? Áno, jasné, že mi bolo. Aj si plakala? Aj tak ľúto. Či? Nespomínam si, že by som úplne plakala, ale viem, že mi bolo tak ako... Ako, chýbali mi. Aj mi muž hovoril, že prosím ťa, ty odstrihni sa trošku od nich, že nechaj to tak. Nejde mi to, neviem to úplne, že nechať to tak. Takže aj som si pozerala tie videá, ale zároveň mi s tým mužom bolo strašne dobre. Hej. A my sme 4 dní fungovali, že čo ideme robiť? Vieš čo, však poďme sa prejsť. A išli sme sa prejsť. Len tak. My sme sa za minútu obliekli a išli sme. Vieš, za minútu tak. Bez problémov. Teraz sme to zažili. Strážila nám babina deti. A Janko, že pozerali sme seriál. Čo ideme? A Janko, že poďme ešte do sauny. A ja, že však ale zatvárajú o hodinu. Tu stíhame ešte na hodinu. Za 5 minút sme sedeli v taxíku a boli sme v saune. Vieš, že... Top. A Top. si hovoríš, že wow, sloboda. Čo toto je super. No a toto mne sa teda stalo v tom Madride, že som si zažila ten taký len náš život, len my dvaja. Hej. A aj sme sa veľa rozprávali, prechádzali, drink sme si dali, vieš, všetko bolo proste úplne, že bomba. A teraz si človek povie, že tak sa tak ako nabudíš a prídeš naspäť do tej rodiny a už bude dobre. Funguješ ako maminka a zase wow, dobre je. A ja som prišla naspäť do tej rodiny a teraz zase to jedno plašúce dieťa, druhé húčí a ty teraz si tak hovoríš, že ja tu nechcem byť. Ja tu nechcem byť. A to bolo pre mňa, čiže pre mňa akože zlomový moment bol, keď som sa vlastne nadýchla tej slobody a potom ma to vtiahlo naspäť do toho rodičovstva. A úplne si pamätám na ten moment, jak som proste s takým, nechcem to povedať, že to nie je ani, že nenávisť, to je taký nezáujem, že s takým nezáujmom som pozerala proste na to mladšie, že som dojčila. Nie, už som nedojčila, už som si ju len tak držala. A s takým nezáujmom na ňu pozerala a teraz došla tá ďalšia, sa začala húčať pre niečo, ja neviem. A úplne tak som na ňu pozerala, že nechaj ma tak, že daj mi pokoj. Že úplne som bola taká, zle to bolo. No vyhoreté mi to také, že vyhoreté, že už ten mozog sa ti chráni, ten nervový systém si povedal shutdown, že až som vtedy hovorila mužovi, že počkaj, vieš čo, že ja mám taký pocit, že ja ich nemám rada. Ty si povedala takto? A on, že tak to je asi problém, že? A ja, že to je problém. No, tak vtedy som si našla, že o sebe. A tam som si našla psychologičku, ktorá vlastne mala voľný termín v Trnave. A Veronika sa volá. A k Veronike vlastne chodím už 3. rok teraz. Doteraz. Doteraz. Tu jednu si našla. Doteraz k nej chodím, áno. Akože asi ju nemám úplne s kým porovnať, hej, že teraz, hej, veľa ľudí sa čuduje, že a dobrá je. A ja, že tak ja ako mám vedieť, či je dobrá? Tak akože, tak deti žijú, hej, nerozviedla som sa, tak zatiaľ asi ako pohode, hej. Že asi to dobre dopadlo celé. Ale bol to taký veľmi silný moment pre mňa, také, že mne to je aj ľúto, vieš, že ja teraz si predstavím napríklad moje deti, keď toto budú o 10 rokov pozerať, vieš. Vymažeme. A budú to počuť, že mne to je fakt strašne, mi to je ľúto. A robila som všetko preto, aby to tak nebolo, aby ste vedeli, hej. Čiže teraz to tak už nie je, už s vami trávim čas rada, i keď samozrejme sú situácie, keď vystúpim z auta. Včera napríklad. Áno. Vystúpila z auta. Dobre. Malá, či ty? Ja. Aha. Takto dýcham. Dobre.
A vrátim sa naspäť. A Anička, maminka, bola si sa predýchať? Ja, že, Už áno, vie, láska, už bola vie. som sa predýchať, presne tak. Mm-hmm. Ale tak hovorím si, že dobre, však nech vedia, hej, že to nie je také rúžové. Mm-hmm. Že to nie je len akože vždy krásne. Ja som, vieš čo, zvykla som hovorievať, že však dajte mi dobré deti a ja budem super. Ja budem v pohode. Vieš. Veľakrát vidím také, že povieš im a oni idú, nebojujú s tebou, proste smejú sa, radosť, neviem čo. Hovorím si, prečo moje nie sú takéto? Vieš, a tak som to tak hovorila, že oni sú zlé, vieš. Lenže presne aj tá psychologička mi vlastne pomohla sa na to pozrieť z tej strany, že nie, oni sú zlé. Že trošku ty musíš rozmýšľať, vieš, nad sebou, že prečo teba trápi toto ich chovanie. Že ty nemaj pocit, že iné deti sú lepšie ako tvoje. Že ty rozmýšľaj nad tým, prečo teba trápi to, čo oni robia. Že prečo tebe že to touto robí cestou zle. dovnútra. No. A takto na sebe a to je strašne ťažké potom na sebe, vieš? Potom si priznať to, že OK, tak to asi naozaj nebude tak, že teda problém je to 3-ročné dieťa, ktoré nedokáže regulovať nervovú sústavu. Ale ja, čo už by som ju trošku mala vedieť. Už by som trošku asi mala vedieť ju regulovať, hej, ale zatiaľ nikto ma to neučil. Takže no a čo si zistila? Ja vlastne úplne neviem, že ako. Zistila si čo, že perfekcionizmus, alebo že nevďačnosť, že možno potrebuješ nejakú pochvalu, alebo že nie si dosť, že jednotkárka si, alebo kde bola ináč táto? Toto tiež mám stále také, že ja už teraz už, jak sú väčšie, už sa s nimi dá rozprávať, tak ja už im tak kladiem otázky, že čo mám, prosím vás, urobiť? Povedzte mi, čo mám spraviť, aby to bolo v poriadku. Ako by ste si predstavovali, že vyriešim túto situáciu? A to niekedy tie deti tak akože začnú rozmýšľať, vieš? Najlepšie, keď dostaneš takú odpoveď, že ja by som si dala zmrzlinu. Že aha, zmrzlina by vyriešila tento problém, čo tu máme, vieš? A ja už rozmýšľam, vieš, ja si prečítam, v hlave si listujem tie psychologické knižky, že ako riešiť situáciu. A dieťa ti povie, že by si dalo zmrzlinu, že to by ako pomohlo, hej, v tom momente. Fú, na čo som prišla? No, to je dobrá otázka. Myslím si, že ešte mám veľa cesty pred sebou. A chcem len povedať, že moje deti sú super teraz už, keď rastú. Ja strašne ľúbim deti, keď sú vyrastené. Tak mali sme tu Klaudia, som počula Klaudiu. Áno, že? A ona vravela, že nie je ten bábätkovský typ, ale že už sa to dá, už tá nervová sústava, už to tam tá regulácia trošku je. A dobre. Presne som si hovorila, keď som ju počúvala, že toto je, Ježiš, toto som ja, že ja dokonca mám aj také, že ja keď vidím bábätko, ja vôbec nemám, že bábätko, vieš, jak to také, že môžem si chytiť. Vôbec. Akože mám to, tu máme kolegyňu, čo má malého psa. Ježiš, malý pes je zlatý. Jasné, vieš, to je to, vyzerá jak zajac, proste zlatý je. Ale to bábätko, ja keď vidím, ja neviem, teraz mám zimomriavky, no jak o tom hovorím, že keby som si, keď sa vrátim späť do toho obdobia, že čo sme robili, že vlastne som len prebalovala, dojčila a prala to špinavé ogrcané oblečenie. A grga a spí a znova. A presne, a dokola a teraz do tohoto ďalšie, ktoré vlastne hučí stále, lebo stále je niečo zle. Že tá Anička, ona keď sa narodila Kristína, jej vadilo, ako sme zohriali mlieko. Ty si jej dala tú fľašku zohriatu a ona začala revať, no ma šmarila ju o zem a revala, že to nie je tak zohriať. Vieš, čiže my sme mali presne, že my sme teplotu mlieka merali. Toto keby mi povedal niekto, keď som nemala deti, že no ja určite budem merať teplotu mlieka decku, hej. No jasné, všetko urobíš preto, aby dobre bolo. Bolo ticho, no. Ale zároveň prídeš na to, že nech čokoľvek urobíš, nikdy dobre nebude. A toto pre mňa bolo také, ako keby, že ja sa tu môžem aj rozkrájať. A aj tak sa stane niečo, čo bude na prd. Aj tak.